Včera jste v Praze zažil křest ohně, což jistě nebylo jednoduché. Jak hodnotíte první utkání v trenérské funkci? Nebylo to vůbec jednoduché. Pre nás, ani pre mňa samozrejme osobne, ale išli sme k lídrovi skupiny A2. V podstate by som to tak hodnotil, samozrejme, nie je to úspech, lebo sme prehrali a družstvo prehralo ďalší zápas, ale ja osobne som videl nejaké veci, na ktorých sme v tom krátkom čase pracovali. Pozitívnym je, že mali sme aj nejaký čas, kedy sme boli vo vedení, mali sme nejaký čas, kedy sme kontrolovali my našou hrou ten zápas. Súper, ale má svoju kvalitu a tu aj ukázal najmä druhej časti, druhej štvrtiny a začiatkom tretej štvrtiny, kedy odskočil a už si to teda kontroloval. Ale som rád, že tá bojovnosť tam bola do konca zápasu a nejakým spôsobom sme boli aj v hre o to víťazstvo. Najviac ma mrzí, ale tých 19 strát, ktoré nás celkom brzdili v tom rozvoji. Je na čom pracovať, je na čom stávať, bol to prvý zápas, ale dúfam, že to víťazstvo už príde čo najskôr. S tým prakticky súvisí druhá otázka. Pane trenére, co myslíte, jak ťažká cesta to bude pomôcť Sokolům schopiť sa za sérii porážek? Ha, to je veľmi dobrá otázka. Dúfam, že to nebude ťažká cesta, že keby bola najjednoduchšia, tak by to bolo najlepšie. Ale ja iba verím tej každodennej práci na tom tréningu. A to práci tých hráčov a družstva, ktoré nás môže posunúť. Či to bude ťažšie, alebo to bude viac ťažšie, tak to všetko záleží o tom, aký budeme mať prístup k tým povinnostiam a v tých zápasoch. To znamená, že ak to nepôjde dobre, tak to bude určite ťažšie, ale verím, že sa tomu časom dostaneme a vyrovnáme tu, alebo teda nebudeme mať tú bilanciu takú, ako poslednú dobu to družstvo. Máte ambici vyhrát čtvrtfinále Českého poháru a třeba i nakonec postoupit do jeho finále? Samozřejmě, to je to jediný cíl, který můžeme mít. Je to jeden zápas, kdo vyhrá, postupuje dále, takže už od dnes samozřejmě se připravujeme na zajtrajší zápas. Super, vieme asi, čo má. To znamená, že tá príprava nebude ničím špecifická. Akurát možno v našom prostredí to bude špecifické, že sme mali tiež včerajší zápas a treba okamžite sa sústrediť na niečo iné. Ale jednoznačný cieľ je vyhrať a postúpiť medzi najlepších štyroch v Českom pohári. Moc ďakujeme, hodne štěstí. Jak si sa zadaptoval v novém týmu? Zadaptoval jsem se dobře, díky spoluhráčům se cítím spokojeně a příjemně. Nyní s příchodem nového trenéra je to pro nás všechny nový začátek. V zápase proti USK Praha jsi byl nejlepší hráč. Jak sám tento zápas hodnotíš? Snažím se odvádět takovou práci, jakou ode mě tým potřebuje. Mým jediným cílem je zápasy vyhrávat. Vím, že to je nesmírně těžké, ale také věřím tomu, že to dokážeme. Myslím si, že jsme v zápase ukázali dobré věci. Každý dobrý detail nám ve hře může vždy pomoci. V pondělí hraje Hradec čtvrtfinále Českého poháru. Jak velká výzva to pro tebe je? Vím, že hrajeme proti skvělému týmu. O to důležitější bude se soustředit na každý moment zápasu. Hrajeme v domácím prostředí, takže věřím, že díky podpoře fanoušků dokážeme vyhrát.